Je tu ďalší diel série Programujeme s Yeti, ďalší diel podsérie Kodíry slovensky. Sme v časti Začiatočník v kapitole If Else a Levely, kde si ukážeme, ako pracovať s tou podmienkou If Else, ak máme niečo dočinenia s objektmi. Najskôr si ukážeme, čo sa stane, keď chceme premeniť nejakú hodnotu na logickú hodnotu. To sa deje práve v tej podmienke if. Napríklad, keď do tej podmienky if vložíme nejaký reťazec, napríklad strom obesencov. No, chceme zistiť, čo bude výsledkom tejto premeny reťazca na logickú hodnotu. Môžeme použiť vytlačenie do konzoly. No a vidíme, že reťazec sa mení na logickú hodnotu pravda. Keď budeme tie písmenka postupne uberať, stále je to pravda. Aj pri esku je to pravda, ale ako náhle je prázdny reťazec, už je to false. Ukážeme si, čo sa stane, keď tam vložíme nedefinovanú hodnotu. To je false. A toto nám bude stačiť na to, aby sme pochopili, čo sa bude diať teraz. Môžeme si to tu nechať pre referenciu. Vytvoríme si program, kde budeme pozdravovať nejakých mužov. Mužov budú predstavovať objekty, ktoré budú mať jednu alebo dve vlastnosti. Buď budú mať vlastnosti meno a priezvisko, alebo len vlastnosť priezvisko. Iný typ mužov nebude. Tak môžeme si naskôr tie objekty vytvoriť a týchto mužov budeme potom pozdravovať. Muž 1 bude objekt, ktorý bude kompletný, bude mať aj meno, aj priezvisko. Takže meno bude Peter. Tie hodnoty, tie páry meno alebo vlastnosť hodnota sa oddelujú čiarkou. Meno, priezvisko. Priezvisko bude Grant. To je ten prvý objekt, kompletný objekt. Potom si vytvoríme objekt menom muž 2. To bude nekompletný objekt, bude obsahovať iba priezvisko. Iba takéto dva typy objektov budú dostupné, bude to punch, punch. No a teraz ideme vytvoriť tú funkciu pozdrav. Funkcia menom pozdrav. Tá funkcia bude prijímať nejaký objekt, nejakého muža a vráti nám pozdrav podľa toho, aký objekt tam poskytneme. Ak ten objekt bude mať krstné meno, tak ho pozdravíme aj krstným menom, aj priezviskom. Pretože tak sme tie objekty vytvorili, že ak majú meno, tak máme aj priezvisko. Takže ak ten muž bude mať meno, objekt muž, vlastnosť meno, ak toto bude pravda, tak potom vrátime nasledovný pozdrav. Použijem spätné apostrofy, dám si bodkočiarku, aby som to nezabudol. Tak ma ovplyvnila konzola elegancie v Kodiri. A pozdrav bude ahoj. A teraz to ideme pozdraviť najskôr tým krstným menom. Takže muž meno, lebo vieme, že to meno existuje. Pridali sme si takú podmienku. A pridáme aj pozdrav pre priezvisko. Takže muž bodka je 18 priezvisko. A môžeme dať nakoniec aj vykričník. A ak muž nebude mať meno,
tak pozdrav bude trochu iný. Pozdrav bude taký formálnejší. Dáme tam dobrý deň pán. Môžeme si dovoliť použiť to slovo pán, pretože vieme, že to bude nejaký muž a dáme len jeho priezvisko. Takže muž, bodka, priezvisko. Tak, pristupujeme k vlastnosti objektu. No a môžeme tú funkciu zavolať a výsledok volania sa si vytlačí do konzoly, takže dáme konzola a ideme volať funkciu. Funkciu pozdrav a zavoláme ju s argumentom najskôr muž 1. A máme tu pozdrav, ahoj Peter Grant, pretože keď sa pozrieme na ten kód, začína tu muž meno. Na úvod je to muž 1, takže tu sa dostane reťazec Peter. Ako sme si ukázali, reťazec nám vracia pravdivú hodnotu. Keď tam dáme to Petra, tak už tu máme pravdu. Dokonca aj keby sme dali takto, že nedefinované ako reťazec, tak by to bola pravda. Samozrejme, keď to z toho urobíme normálnu hodnotu bez úvodzoviek, tak je to false. Takže toto keď je pravda, tak sa vytlačí do konzoly tento riadok. Ukážeme si ešte, ako to bude vyzerať, keď to zavoláme s tým objektom muž 2. A tam máme iný pozdrav. Mohli by sme ho ešte troška upraviť, dať tiež výkričník. Dobrý deň, pán Punch. V tomto prípade hodnota v tejto časti je nedefinovaná, čo ako vidíme je false, takže tento riadok sa preskočí a vykonáva sa tento riadok. No a týmto by som aj mohol ukončiť túto lekciu. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.